Servus, vítajte pri ďalšom videjku. Dneska toto video bude troška kratšie, možno asi historicky najkratšie, ale uvidíme podľa toho, čo nám tam padne. Ak ste minulé video nevideli, tak si ho pozrite. Stala sa neskutočná vec. Ja som možno jediný v Československu, možno z youtuberov, ktorý pekol Bapeho a mne sa to podarilo. Ak neveríte, pozrite si staré video, no nie staré, bolo to pred dvoma dňami točené, pred troma asi. A pekol som teda Bapeho. No a idem vám to teda ukázať, čo sa práve stalo. Tu máte nejaký ten klip. Áno, borci, stalo sa to tak. Pekol som Bapeho. Ja nechápem, čo sa to práve teraz stalo. Tak, aby ste tomu verili, je to úplne že legit. Ešte si ho dáme do týmu, aby ste tomu verili. Tento hra stojí dokonca, že 10 miliónov, pane Bože. Chápeš to, čo sa práve teraz stalo? Kľudne to teraz posuniem, dám to do týmu. A môžete sa pozrieť, som práve na mojom účte. Mám tých pár coinov, pretože som minul na ten pack. A potom z duplikátov mi padol Bape. Poďme si ho dať teraz na hrot, aby ste tomu verili, že to je legit. Normálne, že 10 miliónový hráč v packu mi padol. Je to síce rozmazaná kamera, ale sem je Bape. Ja tomu nemôžem uveriť. Áno, bolo to tak. Ja som packol len tak Bapeho z nejakého úplne že slabého packu. A neviem, čo to bol za pack, možno 8 hráčov z Ligue 1, tam tak ten pack sa volal. Ja som si len tak bol proste na TikToku a naraz vidím, že francúzska vlajka TOC a že OK, no za 100 dibo, alebo nejaký francúz slabý. A naraz, že heučko a že taký, že Lacazette a potom, že PSG, že čo ti jebe, to nie je možné. Ja som bol úplne zmetený, že Mbappé v packu, ja som tomu nemohol chápať, že to je reálne. A ja som sa musel z toho prebrať asi hodinu, lebo reálne peknúť Bapeho, ktorý stojí 11 miliónov, to nie je len tak. Ako môžete vidieť, toto je môj tím. Mám tu teda Bapeho, ktorý je nepredajný. Má okolo 24 zápasov odohratých, 29 golov, 12 asistencií, takže má boda pol na zápas. Čo som čakal od Bapeho, to sa mi naplnilo. Výborná rýchlosť, vie rozhodnúť ten zápas, keď to najviac potrebuješ. A ten Bape je proste neskutočný. Nejdem to ani nejak opísať, pretože sama tá karta je proste najviac meta, čo ti môže padnúť. Stojí okolo 11 miliónov, takže toto je úplne že insane. Ja som možno asi jediný v Československu, ktorý som pekol, že Bapeho, čo sa týka youtuberov, takže ak chcete vidieť ďalšie videá napríklad s Bapem, napríklad ako budem hrať na videu s ním a tak, že akože player review. Super, spadol mi ovládač. A v ďalších videách by som sa chcel zamerať hlavne na toho Bapeho, že aký je, či sa oplatí, keď máte toľko coinov. No určite sa oplatí, lebo to je najviac meta karta. No poďme sa už konečne dostať k podstate tohto videa. Toto video bude troška kratšie, ako je vždy. Pretože si otvoríme iba jeden pack. A to je 25x84 plus pack. Tam ti môže hocikto dobrý padnúť. Ak tam ti nepadne Tocka, tak to je veľké L. Ale tak možno tam padne ďalšia super karta, tak si to chcem otvoriť na video s vami, lebo je to asi jeden z najlepších packov, ktorý môžeš mať vo FIFA. A reálne tam, aj keď ti nepadne nič, tak máš dobrý foder a ten foder dám, že do púska sa. Čiže vy ste mi písali, že mám zmeniť iba Opendu, že tento tým je už super. A proste Opendu chcem zmeniť, počkaj. Prečo sa mám Mendyho? To neviem pochopiť teraz. Možno mal nejakú červenú kartu, asi tak. Tento tým je super. Vy ste mi písali, že čo mám zmeniť, tak to je iba Openda, že Openda nie je až tak meta. No poprvé, má super kartu, 99 pace, ale už to chce treba nejak zmeniť. Chcem tam dať Puska sa 95-ku z SBC-čky. Odporúčam vám pozrieť to staré video a potom sa vrátiť sem, aby ste pochopili, ako som peknul Bapeho a tak. A odkiaľ mám takýto dobrý tým, keďže nechápem, čo sa to deje. Za posledný mesiac mám taký peglak a nemôžem to nejak, no aby sa to neobratilo, tak. Ale mám obrovský peglak. Pred mesiacom som peknul Diasa s Bernardo Silvom, potom tohto tu Mendeša. Ešte som si vravil na tom videu, to si pozrite určite, že keď tak mi nič nepadne, aspoň Mendeš. A padol mi Mendeš. A potom, že čo by som najviac chcel, tak to je Bape. A padol mi Bape na konci videa. To proste nevymyslíš, to je FIFA. Keď to chceš, tak to ti nepadne. Ale len tak, keď to povieš, tak ti to padne. Ja to nechápem. Poďme už konečne na ten pack, lebo to zbytočne zakecávam. Mám okolo toľkoto coinov, čiže ak chcem dať čo zmeniť, tak skôr iba ten Puskas a mi sa vidí tento tým. Potom takedy našetriť na Toti, teda na Toc Ronalda. Tu máme ten pack,
je tu teda tento hráč a môžem si vybrať tento pack. Takže ja si vyberiem pack, pretože stopera nepotrebujem. Pack bude super, pretože tam je foder a z foderu môžem spraviť napríklad Puskasa, ktorý bude akože super do týmu. Takže neviem, čo mám čakať v tom packu, pretože asi som si celé šťastie už vyčerpal, keďže mi padol asi najlepší hráč. Nie že asi, ale určite najlepší hráč. Okolo 11 milión to je už masaker, to už nikdy taký peglak neprekonám ani možno vo FIFA 28. Lebo tak Mbappé je úplne že meta. Poďme na tento pek. Veľmi sa teším, čo tam bude. Ale tak nečakám nič, pretože už som si vyčerpal šťastie, že mi Mbappé padol. A keby mi sem padol, že Messi alebo Neymar, tak to by bolo už úplne že insane. Otváram pek. Napríklad mikrofónom, nečakám tam, že nič nebude, ale tak tocka tam aspoň musí byť, kámo, musí tam byť aspoň tocka. Poď, modrá farba hlavne. Ak tam nebude modrá farba, tak je to veľké L. Poď, modrá farba. A je tu modrá farba, poď. Dobrá vlajka hlavne, Belgicko, SOZ. Aha, no tak to je Mertens iba. OK, som hovoril, že to šťastie som si už vyčerpal. Padol tu iba Mertens. Keď som videl tú belgickú vlajku, už som čakal, že tam nič není, lebo v Liga nemáš nejakú, že nejakého Belgičana dobrého. A tocka z Belgicka je iba práve táto, takže OK, no poďme dúfať, že tam je aspoň nejaký dobrý foder. Škoda, chcel som niečo viac, ale tak no čo už. Šťastie som si asi vyčerpal, je tu ešte aspoň Andrej Koulibaly. Do foderu to dám celkom rád, pretože keď sa tak môžete pozrieť, tak ten tým je fakt super. A ten zbytočný foder dám napríklad do Puskasa, takže super karta, čo viac chceš. No v tomto videu sa mi bohužiaľ nič nepošťastilo, ale tak nemôžem sa sťažovať. Padol mi ten najlepší hráč. Minulé video, predminulé, neviem kedy toto vydám, toto video. Ale tak som najväčší peglaker na československej scéne, pretože mi padol Mbappé. To len tak nevidíš a som za to hrdý. To bolo neskutočne, tú reakciu si budem pamätať vždy. A to keby som ešte na video, že keby mi padol Mbappé na video, tak toto, to by nebolo dobré, to by bolo všade na TikToku a môže to tak malo byť, že to malo padnúť za kamerou. Ak sa toto video páčilo, tak sem daj like, odber. My sa vidíme pri ďalšom videjku. V ďalšom videjku si už zahráme aj z gameplaya, Mbappého vyskúšame, ale tak. Ak sa toto video páčilo, sem daj like, odber. My sa vidíme pri ďalšom videjku. Majte pekný deň a čus.